Áno, áno. Najprv začali hasiť sami. My sme prišli, hovorím, chlapci, dajte, pomôžeme vám, máme bohaté skúsenosti. Nechceli. Tuším, som ten požiar videla v televízii. Vyzeralo to teda veľmi nebezpečne. Mne raz skoro vyhorel obchod na Štrbskom plese. To by bola škoda za milióny. Prosím ťa, neskáč do reči, nechaj pána dohovoriť. No, ale potom, ako hasili, tak prišli na to, že sami to nedajú, tak prišli za mnou. Emil, pomôž nám, samozrejme. Ja som im to uhasil. Haha, veľmi sa mi ospravedlňovali, veľmi, ešte veľmi dlho. Viete, lebo mne teda hlavne ide o ľudské životy. Áno, áno, veď vy máte to hrdinu jednoducho v sebe. Mám, to je vidno. Mám. A to ešte, keď vám poviem, čo bolo v 86. na Domaši. Čo? Tak si to predstavte. Chytil sa tam stánok s langošmi. A od toho stánku... Emil, môžeš nechať hovoriť o niekoho iného? Nikoho nezaujímajú tieto detaily. Ale prečo mňa áno? Ale prosím vás, nechajte ju. Darina je šialená do uniforiem, keď vidí policajta alebo hasiča. Čo to trepeš? Prosím vás, stačí. Ja sa tu slušne bavím s touto osobou, zatiaľ čo ty tu celý čas slintáš na tú Marikou. Kto je Marika? Marika je vkusná a vzdelaná žena, na rozdiel od toho tvojho Ervína, ktorý si poslednú košelu kúpil pri tom požiare na Domaši. Ty si bol kedy pri požiari? No kedy? Nikdy. A vôbec kedy si čo manuálne urobil? Tiež nikdy. Pani Zdenka, hlboko sa vám ospravedlňujem. Zorka, volá sa Zorka. Toto je Mirka, toto je Emil. A môžete sa hambiť. Ale Bohuš, nedramatizuj. Ale ja? Veď vy si neviete zapamätať ani ich mená. Urážate a ponižujete ich vo vlastnom dome. Odchádzam. Ale Bohuško, poč. To som rád, že si pamätáš aspoň moje meno. A nechoďte za mnou. Chcem byť sám.